Takže ahojte. Rozhodol som sa spraviť toto video. Je také krátke, samozrejme po slovensky. Na otvorenie boxu. Také zapomienky som tam kupoval. Také menšie drobnosti na obrov píly, na pílu a tak ďalej. Tak poďme si to pozrieť. Ešte vám popoviem, že toto video uverejním po slovensky, všetko po slovensku, vidím, aké to bude mať zhliadnutie, aké to uverejním po slovensky a nie po anglicku, vidím, akú to bude mať odvetu. Neviem, či to budú púšťať aj slovensko, český ľudia, alebo aj zahraniční, ak Boh vie, ako to bude. Takže ideme na to. Toto ešte po slovensky vám nebudem niečo hovoriť, ale v ďalších videách sú ako upraviť nejaké porovnanie, plánujem urobiť nejaké videá a tak ďalej, tak uvidíte. Kliknite na kanál, odoberajte a pravidelne tam budú zaujímavé uverejňovanie zaujímavé videá. Takže mám nôž a idem na to rozbaliť túto vec. Nebudem to strihať, na čo strihať, keď je to unboxing, alebo otváranie boxov sa veľmi nestrihajú, keď som aj voľakedy strihával, ale to je jedno. Tak poďme si to otvoriť a uvidíme, prekvapenie. Chcel som to už včera natočiť, lenže nevidel čas a bol aj taký zlý deň, tak som sa na to vykašľal, tak teraz to natáčam. Uvidíme. Ale je to tu má voláky koniec, alebo začiatok, alebo Q-onu, no nechcem mu dodávať, lebo ona má veľký problém. Asi toto som asi zle spravil. Je to možné? Ako to je toto? Je ona čo? Ne, takto. Takto. Je napísané upozornení pri převžetí zásielky, skontrolujte nepozorné obaly a baliaci pás. V prípade poškození skontrolujte obaly zásielky za prítomnosti prepravce a spíše reklamačný protokol 2. Ale ako neviem. Ale nie, keby som to videl otvoriť, aby to bolo dobre. Ale... Samo. Poskaj. Aha, dve máš. Balia teraz istinte čie, ale nevadí. No, ako dobre, no, čo tu máme? Kto si objedná takýto kanistrík na miešanie benzínu. Narýchlo budem potrebovať namiešať, tak tu to mám na 1 liter a tuto, ako vidíte, tu je stupnica, ale není to tak dobre vidno, množstvo oleja, sem sa dáva olej a sem sa dáva množstvo benzínu. Máme na 0,5 litra na liter, 25 ku 1,
40 ku 1. Aha, tu je. Do tej kamery to vôbec není tak vidno, takže tu je, že 35 ku 1, 40 ku 1, 25 ku 1, 50 ku 1. Tak. Celkom zaujímavé. No a toto. Čo je toto? Oho. To je celkom praktické. To si musí dať von. No, asi nepodarilo sa to von dať. Podarilo. To potom ide takto. A tak. Dobre. Uvidíme, ale vyzerá to. Vyzerá to, že rá to celkom aj slubne, pekne, no to uvidím. Dobrá fľaška. Tá je taká pevná. Uvidím, či je len taká. Ona. Ja je toto má. Uvidím, čo mi to pocit na hlavu. Tri. Čo je toto? To je dobrá vec na krovinorez. To je čo? Ej, to je ten oný. Keď sa opravuje spojka na píle, tak mám takéto. Takúto vec. To je na miesto sviečky sa tam nakrúti toto. To je z oného, z PVC plastu a nepoškodzuje to tak piest, keď povolíte spojku. Takže tu mám toto, je to fantastické. Tuto mám, to sa zobrať za pár euro. Takúto maličkú vec. To je na lanko. Neviem, ako to funguje vlastne. To je na lanko. Keď do vyžinača, vyžinacia struna alebo lanko, a toto je na onu na strihanie. Nemusíte mať kombinačky, mačkať to v kombinačkách, ale toto len priložíte a vám to odsvakne. To som zobral, keby náhodou, to som zobral tri kusy, aby som mal, lebo viete, ak sa hovorí, jedno stratím, druhé pokazím a tretie budem nosiť, teda fungovať. Môžem používať jednu vec, zemom, ďalej máme. Oh, to je ráde, že to pilní čisko. Jeden pilník, tento folderom, a to je všetko aj
ako majú pevné, no to nemyslím, že to až také bude 35 a 30, no. To sa mi ľúbi, také pevnejšie. Vidíme. Tu je jedna, táto je... To nie je napísané, ale tuto to určite bude na filter holder, to mu tak hovorí, 1364. Asi 5,2. 5,2. No a tu je, kúsky zabalili. Toto je na takú menšiu. 5,32. Celkom aj pekné je, lebo... Aha, je tak, to dá. Tu sme boli podložili podložkama. Dobre, to je 30 stupňov. Všakov aké oné hodnoty. 35, 30, 20 a tak ďalej. Takovaj, sa mi to ľúbi, lebo ono ja to dobre už na to nevidím a keď dám toto, tak pekne môžem pilníkovať, to si tiež potom ukážeme. No tiež tento, toto je, toto je. Ani pilník není k tomuto, a je tuto pilník k tomuto. Ozaki, to veľa taký Ozaki, tiež to isté. Ale iná vec. Ale to tu nevidím napísané. A tu je 5,5. To je 5,5. To je 5,5. To je štvorka na tú malú pílu. Onú buď 120 Husqvarnu alebo na 174, 194 T. To sa mi celkom aj ľúbi. Uvidíme. Potom vyskúšame. Ďalej som sa tu dovolil kúpiť, to viete, to reťaz, to je teda lišta. Mali by to poslať na Husqvarnu, 3020, na všetky možné budete pasovať, ale nestala veľa, vidíme aká je. No toto by aj išlo, lebo chcel som túto lištu, je, to je 37, alebo 38, 15 palcová, chcel by som túto vec upraviť na 880, jeden to tak prerábal a uvidím, či to môže byť, aby som mohol použiť aj menšiu lištu, ale ako vidím, to problém taký veľký nebude. No, uvidíme. Ale tu mám k tomu, kde mám, ale mám tu k tomu, môžeme reťaz, ale objednal som 58 článkovú. 58 článková, je 3,8, 1,5, 5,5, dobre, no. To je celkom aj dobré aj vyzerá, no, uvidíme potom. Reťaz, no je to naopak. Reťaz, 58 článková, tak uvidím. Či to tak bude, ako si myslím ja, pasovať. Toto by aj teoreticky mohlo pasovať. No, uvidíme. Uvidíme, čo z toho bude. Tak, dobre, tak to je všetko, je to len faktúra, to je nič,
Dobre, tak dúfam, že video sa vám ľúbilo a podobne čakajte niekedy v budúcnosti. Tak zatiaľ zapnite odber a sledujte a bavte sa. Dovidenia.